V Brezovej pod Bradlom dodržiavanie nariadení a opatrení počas mimoriadnej situácie kontrolujú príslušníci mestskej polície. Od začiatku, keď boli vyhlásené mimoriadne opatrenia, mestská polícia nedisponovala ochrannými rúškami. Tieto nám pomohli zabezpečiť vedenie policajného zboru Brezová pod Bradlom, zdravotníci, občania mesta, taktiež vedenie mesta, za čo sa im ako my, príslušníci mestskej polície, chceme poďakovať. Aké úlohy plní v súčasnosti mestská polícia v tejto krízovej situácii? Mestská polícia plní úlohy v rámci zákona, pokyny krízového štábu mesta, taktiež pokyny primátora mesta. Mestská polícia častejšie teraz vykonáva kontroly detských ihrísk, či sú tieto vlastne zatvorené, či sa tam nezdržuje mládež. Priebežne kontrolujeme pohyb osôb po ulici, či majú tie ochranné rúška. Tí občania, ktorí nemajú ochranné rúška, tak ich upozorňujeme na nutnosť tieto používať a taktiež upozorňujeme osoby, aby sa zdržiavali minimálne vo vzdialenosti 2 metre od seba. Dobrý deň, prvé mestská polícia, môžem na chvíľku? Pán, prečo nemáte rúško? Ja som našiel iba kamaráda vytrávať. Ale máte ho mať vonku? Som nevedel. Nejakú vreckovku alebo niečo, čo by ste si dali na tvár, alebo si bundu zvýšnú proste. Tak si zakryte tvár, treba mať zakrytú tvár. Dobre. No. Aké ďalšie kontroly vykonávate? Kontrolujeme okolie reštaurácií, barov, či sú tieto uzatvorené. Vykonávame kontrolu vlastne vstupu osôb na cintorín, lebo aj tento je v tedajšej dobe uzatvorený. A taktiež kontrolujeme rôzne obchody, ktoré nie sú potravinárskeho sortimentu, lebo vlastne aj tieto majú byť uzatvorené, aby sa tam ľudia nezdržiavali. Mestská polícia sa okrem iného venuje aj dodržiavaniu poriadku v noclahárni. Mestská polícia kontroluje aj priestory noclahárne, komunikuje s osobami, ktoré sú tam momentálne ubytované. Tieto osoby boli poučené tiež o tom, že majú používať ochranné rúška a tiež, aby sa zdržiavali v tej vzdialenosti 2 metre od seba a aby dodržiavali hlavne hygienu, ktorá je vlastne podstatná pri tomto krízovom stave. Nie všetky kontroly spadajú do činnosti mestskej polície. Dodržiavanie nariadenia o vyhradených hodinách pre nákup seniorov nad 65 rokov v obchodných reťazcoch od 9. do 12. hodiny v Brezovej dodržiava málo kto. Čo by ste odkázali všetkým obyvateľom Brezovej? Aby dodržiavali odporúčania krízového štábu, zachovali hlavne pokoj a vlastne spoločnými silami, pokiaľ sa budeme rešpektovať jeden druhého, situáciu zvládneme.